Ahojte, vítajte na kanáli Sašonok.sk a dnes to bude taká nákupná všeho chuť, nákupy z drogerky, objednávka z e-shopu, komponenty, ktoré som si obstarala na vianočné DIY alebo rob si sám a v skratke spomeniem aj vianočnú súťaž, ktorú pre vás pripravujem. Prvou asi začneme, ale určite začneme objednávkou z e-shopu. Tu sa musím priznať, že to mal byť pôvodne unboxing, ale jednoducho jasne, proste je všetko otvorené. Bola som zvedavá, tak vám ukážem aspoň obsah balíčka. Ešte predtým by som chcela povedať, že som vlastne slúbila už dávnejšie, že budú pribúdať nové e-shopy s prírodnou kozmetikou, nové značky prírodnej kozmetiky. Takže takýmto menším predvianočným nákupom vlastne svoj sľub aj plním. Objednávala som zo stránky Naturalis Vita, ja to hodím aj do popisu, môžete si prípadne stránku nakliknúť. A ukážem vám teda samotné produkty, rastlinná, prášková, farba na vlasy z Henny v gaštanovom odtieni, takže hneď prvý produkt nie je môj, objednala si ho moja sestra, keďže ja si vlasy už zo pár rokov nefarbím. Pôvodne som bola blondína, taká pekná, slniečková, pastelkovo žltá, väčšinou farba na vlasoch. Ale teda vlasy samozrejme tým melírovaním, žehlením boli pomerne dosť poškodené, takže som sa rozhodla si nechať vlastne farbu odraz svoju pôvodnú, čo je asi aj odpoveď na otázku často kladenú, ako farbou si farbím vlasy, takže žiadnou. Ak teda prehovorím sestru, prinútim, tak urobíme aj nejakú mini recenziu alebo video na Hennu. Ďalej tu mám Veledu kosacový osviežujúci denný krém na normálnu a suchú pokožku, ktorý podporuje najmä prirodzenú reguláciu vlhkosti. Tento krémik je určený pre moju maminu. Pôvodne toto je už druhé balenie a trošku je na začiatku vadila výrazná vôňa, ale čím dlhšie ho používala, tým menej tú vôňu vnímala a naozaj ho veľmi chválila, tak som sa aj rozhodla obstarať na Vianoce druhé balenie. A ďalej tu máme, ja sa bojím, že to vylejem, takže jamajský čierny ricinový olej s levandulou. Asi by som mal upozorniť, že pokiaľ naozaj nemáte levandulu radí, čo naopak ja ju zbožňujem, tak tá vôňa je pomerne výrazná. Určite si vyberte teda obyčajný vlastne ricinový olej. Multifunkčná vecička, ktorá teda je vhodná na zábaly vlasové, na teda vlasovú pokožku, vlasové zábaly, na hydratáciu pokožky tela, na masáže. Je lisovaný tento olej ručne, tradičným spôsobom. Baby ho naozaj chvália na rast obočia, myhalníc, takže som sama veľmi zvedavá, ako bude fungovať. A ďalej a posledné, tu mám takéto vzoročky, pretože ja za chvíľu poviem k tomu taký krátky pokec, ale teda Bentley Organic kondicionér pre všetky typy vlasov so slnečnicou, bambuckým maslom, aloe vera a teraz harmančekom a Veleda šampón proti lupinám. Vlastne ja som si chcela, alebo teda rozmýšľam nad prírodnou vlasovou kozmetikou. Momentík, ja si to tu niekde odložím, lebo tu mám pomerne stiesnené priestory, takže ja tu mám poukladané také krabice, aby ste teda chápali. Rozmýšľam teda nad prírodnou vlasovou starostlivosťou a vlastne tým pádom by som sa chcela dostať aj k samotnému e-shopu, ktorý som spomínala, pretože som bola podľa mňa teda pomerne otrávna, pretože každý produkt, ktorý v balíčku prišiel, som naozaj teda skonzultovala. Pani slečna bola naozaj veľmi ochotná, rýchlo mi odpovedala, poradila mi na môj typ pleti, na teda typ vlasov, takže aj týmto jej chcem poďakovať a musím ho teda pochváliť. No a teraz vytiahneme krabicu číslo 2 a košík číslo 2. Toto budú nákupy z drogerky, takže také mini nákupy z DMK. Toto si zatiaľ asi ešte odložím
No a môžeme ísť na to, keďže som spomínala multifunkčný produkt, prírodný ricinový olej, tak musím spomenúť a ukázať aj kokosák, moje už neviem koľké balenie v poradí, tiež na varenie, na pečenie, na vlasové zábaly, starostlivosák. Mimochodom, krásne nádherne vonia a napadlo ma, že by som mohla urobiť aj samostatné video s ricinovým olejom, s kokosákom a pridať aj zo pár domácich typov. Určite by nesmel chýbať kokosovo-kávový peeling, ktoré si už dlhé roky robím a používam ho a je naozaj super. Takže dám si to nabok. Dúfam, že mi to nespadne. A ďalšia je často spomínaná, ale nikdy nevidená vlastne Bala čistiaca pleťová maska s obsahom bieleho ílu a zinkom pre každý typ pleti, ktorú používam už naozaj pomerne dlho, ale ja ako ostatné produkty to zvyknem prestriedať s Kavár maskou z mŕtvého mora, s maskou antistres od Mineral Beauty System, takže fajn vecička, myslím, že stojí okolo eura. Ďalej, tak toto je krásna kytičková Curaproxka Ultra Softka, ešte s takouto malou kvetinkou, tak toto je určite typ aj na vianočný darček, pretože je to nielen pekné, ale aj funkčné. No, ja mám vlastne takýto košíček, z ktorého vyťahujem. Ďalej tu mám Catrice, taká moja klasika, mám rada laky tejto značky, taktiež Gabrielu Salvet, pretože majú naozaj celkom dobrú výdrž. Tento mám práve na nechtoch, červená klasika a krásny lak v oceľovom alebo kovovom odtieni, ktorý si myslím, že je super proste na jeseň, na zimu. A posledné, čo tu mám z lekárne, kúpila som si citrónovú silicu, ktorá naozaj krásne vonia a tu využijem na vyrábanie nejakej domácej kozmetiky. A teraz prichádza na rad posledná krabica. Takže ešte z nákupov z DMK, krásne servítky, ale myslím, že ja im nájdem aj nejaké ďalšie využitie a že si z nich niečo vyrobíme. Klasika, ktorá nemôže chýbať, špagát sa vždy zíde, nejaká čípka, potom takéto zatváracie dózy. Samozrejme, že na vyrábanie môžete využiť aj klasické zavaraninové fľaše, len tu mi viac vyhovuje ten mechanizmus zatvárania a otvárania. Dlho som nevedela nájsť niečo takéto, táto je z Pantare a potom som objavila takúto menšiu, obyčajnú v jednote. Ja si to dám takto na bok. Potom tu mám klasiku polystyrénový vlastne základ na stromčeky, takže takýto ihlán. Potom asi dám na bok. Potom tu mám levandulu, ktorú som kúpila v minulý týždeň v kvetinárstve, takže aj rizinový olej mám z levanduly. Ja som na levandulu zaťažená, okrem toho, že to samozrejme dobre vyzerá, pekne to vonia, sa to dá taktiež vlastne využiť na samotné vyrábanie a ja už vlastne dlhšiu dobu si odkladám a zbieram rôzne vlastne flaštičky, táto je mini mikro, ktoré sa zídu a posledný, ja to dám takto celé na bok, kým sa mi to tu nerozbije, posledný je časopis, ktorý má opačne, Molly tvorí, na ten som vlastne pridávala už včera vlastne foto na Facebooku a padla tam aj otázka, či sa oplatí kúpiť. Závisí aj od toho, aké nápady a typy hľadáte, či radi hačkujete, šijete, alebo máte napríklad radšej také tie jednoduché typy, ktoré si vlastne väčšina ľudí dokáže vytvoriť z komponentov, ktoré má doma. Za mňa môžem povedať, že sú tam fajn tipy, fajn nápady, ako som už písala, ale ako nehovorilo ma to natoľko, aby som si ho naozaj kúpila, keďže je to dvojmesačník, tak teda každé číslo, ktoré vyjde, zo pár ich mám, nie je to zlé, ale naozaj teda ma to nenúti si ho kúpovať za každým. Možno preto, že je tam viac vecí teda šitých, hačkovaných alebo štrikovaných, čo nie je momentálne úplne moja šálka kávy, nemám k dispozícii teraz šiací stroj. Takže ak vás to zaujalo, určite odporúčam stánku pozrieť si
prelistovať a uvidíte sami. A posledné, čo tu mám, tak to je zázvorové zahriatie po pracky. Ja najradšej pijem obyčajný teda čierny čaj alebo klasický čaj z nastruhaného čerstvého zázvoru s medom a s citrónom. A ešte na jeseň, na zimu, už to spomínam druhýkrát, ale proste na tieto chladné, pochmurné mesiace mám rada zázvorové zahriatie, ktoré mimochodom aj krásne vonia a naozaj som toho schopná vypiť na litre. A asi úplne posledná vec, ktorú tu mám, a naozaj je to také nákupná všechuť, je škoricová kofola, vianočná, krásne to vonia, ja mám rada škoricu. Na mňa trošku mi príde tá kofola taká sladká, ale väčšine nášho osadenstva doma nenapadlo ma vhodnejšie slovné spojenie, teda chutí a chvália si ju. A úplne na záver spomeniem, alebo teda poviem, čo to malo k súťaži, k vianočnej súťaži, ktorá začne naozaj začiatkom decembra a mám pripravených pre vás teraz zo pár balíčkov. Samozrejme vzhľadom aj na moje možnosti, zase nečakajte nič veľkolepé, teda auta, počítače a bicykle sa budú rozdávať niekedy budúci rok, ale budú to také klasické zimné veci, určite nejaké trička s potlačou a handmade kúsky, lebo chcem odmeniť naozaj viacerých, ktorým sa kanál páči, ktorých baví pozerať. Vlastne asi urobím nejaké samostatné video, kde vyhlásim súťaž, kde stanovím podmienky, budú úplne jednoduché, nebudú to nejaké šialené podmienky, taká klasika. Chcela som vám ukázať aj niečo, čo bude teda obsahom balíčka, ale nič iné nemám po ruke, iba takúto čiapku Bad Hair Day, ktorá sa mi páčila a vlastne tie obsahy balíčkov vidíte v ďalšom videu. A to by už bolo asi všetko. Ešte úplne posledná vec, ktorú som chcela spomenúť. Niektorí ste sa pýtali, keďže som ukazovala aj komponenty na DIY, prečo nie sú ešte videá, návody, či budú, áno budú, ale čo sa Vianoc a Vianočného DIY týka, tak začnú vlastne koncom novembra, začiatkom decembra. A nechcela som to nejako urýchlovať, ja nemám rada proste ten natlak, proste tie vianočné reklamy, ktoré na vás vyskakujú z každej strany, proste v supermarkete, už od septembra na vás šťastne máva Santa Claus a snehuliak, čiže takýto tlak mi nie je nejak príjemný, takže som to nechcela nejakým spôsobom proste urýchliť alebo dávať takéto videá príliš skoro, aj keď ja chápem, že mnohí si chcú, ja neviem, priebežne kúpiť darčeky, priebežne tie veci nachystať, ale mám taký pocit, že to trošku vytláča ten pôvodný zmysel a tú pointu Vianoc. Takže asi toľko, takže vianočné DIY budú určite, teda bude vianočná súťaž, budú nejaké tipy na vyrábanie, tipy na vianočné darčeky, dekorácie, ak stihnem. Takže to by bolo už naozaj všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Určite mi dajte vedieť do komentára. Poteší ma aj teda palec hore. A dajte mi vedieť, ako sa na Vianoce chystáte, postupne pripravujete vy, aké sú vaše obľúbené vlastne komponenty, aké sú vaše obľúbené produkty a či radi vlastne na Vianoce si sami vyrábate dekorácie, či radi tvoríte. Takže to už by bolo naozaj všetko. Ja vám prajem pekný deň a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Ahojte!